neviem. Je to brucho plné krvi, alebo mám halucinácie? Ah, ja som asi vizionár, ja už cítim katastrofu. Žiadna katastrofa sa nedeje, nebojte sa. Ale akože nie? Vy dvaja ste tu pár dní aj s topánkami, ale čo my? Celý náš urgent, my sme ako jedna doktor rodina. Doktor Slamka má na mysli dutinu brušnú. Áno, brucho máte čisté. V poriadku, čisté, áno, prosím. Ale pre istotu to ešte overíme na CT. A urobíme aj CT hlavy. Mám podozrenie na otras mozgu. Ja neviem, ako môžete byť taký pokojný, keď sa pod nami trasie zem. Nebude urgent, bude niečo iné. Ja osobne by som prijal vyššie špecializovanú ortopédiu. No dobre, ale čo my, čo držíme spolu? Jeden za všetkých, všetci za jedného. Prosím vás, odveďte aj pacientku na vyšetrenie. Tak, dovidenia, dovidenia. Turmišek, nemali by ste zneisťovať pacientov svojimi obavami? Nechcel som. No. Dovidenia. Ja neviem, im naozaj našej rodine nezáleží. Tomáš, veď rodina sme teraz my. Ty, Myšička, ja, moja sestra, netere, synovec. A uvidíš, že spolu ustojeme každá zemetrasenie. A kým sa k nám nenasáčkuje doktorka Fogelová, tak máme šancu, na rozdiel urgentu, tou rodinou aj ostať. Však? Pacient má zlomeninu proximálneho humeru a kľúčnej kosti s fragmentom. Urobíme osteosyntézu. Vitálne funkcie v norme, anestéza pripravená, môžeme začať. Skalpel. Tak, a ja po dlhom čase s vami, deti moje zlaté. Po dlhom čase prvýkrát a možno aj naposledy. Kto vie, kam ma osud, alebo vietor zavie, keď náš milovaný urgent zrušia. No a čo tebe nové pánstvo neponúklo Třebíč? Lebo Třinec, alebo Třeboň? Čo? Lebo nejaké iné Rýdpaľovce? Ako no. Bolestné? Keby Pšahu, uvažujem. Aj keď mne Bratislava celkom vyhovuje. Ale neviem, či ešte niekedy niekde stretnem takú výnimočnú partiu. Keby ste vedeli, ako mi bolo počas neplateného voľna za vami smutno. Keby som mohol jedným matom zrazím celého Davidského k zemi. Mali sme fantastický projekt. A ja som veril, že keď nemocnicu kúpi niekto príčetný, tak bude stávať na tom, čo je dobré, a nie to ešte rušiť. Davidský je lovec. Hľadá iba trofeje. Na skutočných hodnotách mu naozaj nezáleží. Jak dobre, že ste mu nepredali tú vašu aplikáciu, doktor Vrabec. Nezaslúži si ju. A keď by po vás chcel čokoľvek, ukážte mu prostredník a bežte do tej Ameriky. A ja pôjdem s vami. No, ty pôjdeš tak do Třebíča. Do Michaloviec. No, poťažmo do Galanty. Čo, mám tu ostať sám a bojovať s veternými mlynmi? Mám rodinu, tam ma potrebuje. Pôjdem za nimi. Ako Denisa. Loď, ktorá sa plaví do neznáma, stratí svoj smer, ak ju opustíš. Zachránia ju ľudia, ktorým nikdy neveríš. Tak ešte chvíľu zostaň. Chvíľu zostaň. Ty tu máš priateľov.